Rok 1914. Veľa krajín v Európe začínajú zbrojiť. Tlak a napätie sa razom stupňuje. 28. jún. František Ferdinand aj s manželkou pricestovali na návštevu do Sarajeva. No tam na neho už čakali atentátnici pod vedením Čiernej ruky srbskej tajnej služby. Cestou na radnicu bol zahájený prvý pokus o atentát. Na auto Františka bola hodená bomba, ktorá však vybuchla pod predošlým autom. František sa rozhodol aj napriek tomu pokračovať v ceste ďalej. Auto sa však zaseklo v uličke, kde čakal ďalší atentátnik Gavrilo Princip, ktorý sa hneď chopil šance a strelil Františka do krku a jeho ženu Žofiu do brucha. Obidva na mieste umreli. Táto udalosť vyvolala veľký rozruch, ktorý spustil veľký domino efekt a ten viedol až k samotnej prvej svetovej vojne. Ahojte, dnes vám povieme s Alexom o prvej svetovej vojne vo Veľkom grobe. Pomník pred evangelickým kostolom bol postavený v roku 2018 k 100. výročiu prvej svetovej vojny. Venovaný vojakom, občanov obce Veľký grob, pôsobili v 72. pešom pluku a 13. honvédskom pluku. Boli nasadení v bojoch najmä v Rusku a Taliansku. Väčšina z nich padla na východnom fronte v Haliči a na území Ruska. Najmladší z nich bol 20-ročný Juraj Vozár a najstarší bol Michal Rajko, ktorý zahynul vo veku 49 rokov. Boli sme sa pozrieť aj na cintoríne, kde sme našli aj pár vojakov z prvej svetovej vojny. Získali sme informácie zo stránky obecného úradu a goslovakia.sk. Do tohto projektu sa zapojil Boris Urbánek, Alex Nedeliak a Mároš Peťko. Ďakujeme za pozornosť.